Giovanni, Giuseppe, poďte odkladať triesky! Netrafíš. Povedal som vám, máte odkladať tie triesky! My to potom urobíme. Netrafíš. No počkaj, teraz uvidíš. A teraz obidva uvidíte! Pomoc! Au! Prestaň! Nechytíš, no poď si, nechytíš. No počkaj! Nechytíš. Veď počkaj! Hodil si ma na púre. Mám sneh aj v ušiach. Sama, roznosí mi hlavu a tečie mi krv. Ufňukám si, všetko musím robiť sám. Mám plno snehu. A mne tečie krv. Čo sa stalo, chlapci? Antonio ma hodil do snehu a hlavu mi zahádzal snehom. Antonio ma vôbec nemá rád. Keď bude veľký, tak mu to vrátim. Musíme mu to odpustiť, chlapci, tak ako nám náš nebeský otec odpúšťa. Pán Boh všetko vidí. A teraz počúvaný, idem ťa ošetriť. Pozri, čo dokážem. Dokážem prehltnúť 3 mince. To ti neverím. Buďte už ticho, ja som unavený. Chlapci, poďte sa už modliť, už je čas. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes. Ty tie slova nemôžeš vysloviť. A prečo? Veď je to Oče náši. Hovor, čo chceš, ale tie slova povedať nesmieš. A čo mám teda povedať? Hovor, čo chceš, ale tie slova nie. To je pekné, ale prečo? Prečo? Ako sa odvážiš vysloviť tieto slova, keď nechceš odpustiť svojim bratom? Keď prechovávaš voči nim nenávisť? Keď si im navyše ešte rozbil aj hlavu? Ako môžeš dúfať, že Pán odpustí tebe, keď ty tvrdohlavo odmietaš odpustiť druhým? Mama, urobil som chybu. Odpusť mi. Nech nám Pán Boh odpustí. A teraz pokračujme v modlitbe. A odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen.